prečo vlastne chceme preberať diskrétne systémy. Tá motivácia je jasná. Počítače, všetko, čo dneska riadi naše procesy, ktoré sú svojím spôsobom spojité, je digitálne. Čiže na to, aby sme správne pochopili, čo sa môže diať v takýchto zložených systémoch, ktoré sa skladajú z digitálnych, diskrétnych systémov a spojitých, tak potrebujeme teóriu, ktorá nebude predpokladať, že napríklad náš regulátor je spojitý. Lebo učili sme sa doteraz o PID regulátore, o spojitom zariadení a PID regulátor kedysi naozaj bol spojitý, pretože bol zložený napríklad zo systému clona, dýza, klapka, čo bol pneumatický systém a teda reagoval spojito. A v ňom, v tom pneumatickom systéme boli vytvorené proporcionálny, integračný a derivačný člen. Ale dnes také analogové regulátory neexistujú. Dnes sú všetky PID regulátory realizované v počítači alebo v nejakom procesore, ale ten robí diskrétne. Čiže musíme pochopiť, čo sa stane, keď ten pôvodný spojitý regulátor sa nám zrazu z neho stane PSD regulátor proporcionálno-sumačno-derivačný. Už tam nebude čistá integrácia, už tam bude suma veľmi malých dielikov. No. A na to, ako som spomínal, bola v 50. rokoch minulého storočia vymyslená Z-transformácia. Čiže opäť uvažujme vzorkovanú spojitú funkciu F a budeme si ju označovať ako F s hviezdičkou. No, čiže F hviezdičkou bude táto pôvodná spojitá funkcia, ktorú ale poznáme iba v jednotlivých periódach vzorkovania. A samozrejme, že ku tej pôvodnej spojitej funkcii vieme urobiť Laplaceovú transformáciu. Takže teraz je otázka, ako by vyzerala Laplaceová transformácia tejto diskrétnej funkcie. Čiže zoberme to ešte raz. Čiže máme nejakú funkciu F s hviezdičkou. S hviezdičkou T. A zaujímala by nás, ako táto funkcia vyzerá. No táto funkcia je to F v bode 0 krát Diracov impuls v bode 0. No, toto tu nám zodpovedá jednotkovému impulzu prenásobenému veľkosťou tejto funkcie. Potom to bude plus F v jednej perióde vzorkovania krát Diracov impuls v tej perióde vzorkovania plus F v dvoch periódach vzorkovania krát Diracov impuls 2TS. A takto to pôjde až do nekonečna. Čiže môžeme napísať, keďže to ide do nekonečna, že je to suma pre K sa rovná 0 až nekonečno. F K krát perióda vzorkovania krát Diracov impuls T minus K krát perióda vzorkovania. Čiže ešte raz, keď K je 0, tak to je jasné, to je 0. Ale keď K je 1, tak tu máme Diracov impuls T minus perióda vzorkovania. No. Diracov impuls je 0 všade okrem toho argumentu. Čiže keď T sa rovná TS, tak vtedy to bude mať ten svoj pík. No. Čiže tu som to zatiaľ napísal len tak formálne, tu je to teraz presnejšie. Čiže toto tu je nejaká konštanta, to F, to je hodnota tej funkcie a tu je Diracov impuls, ktorý je funkciou času. Toto prvé nie je funkciou času. To je hodnota funkcie akurát v tom čase. Dobre, čiže keby som si chcel urobiť Laplaceovú transformáciu,
F s hviezdičkou T. Tá vieme, že je, že súčet Laplaceových transformácií je Laplaceová transformácia súčtu, čiže môžeme písať pokojne tú sumu ďalej. Toto tu je konštanta, ktorá od času nezávisí a je vynásobená funkciou času, čiže tú konštantu opíšem. A ako vyzerá obraz Diracovho impulzu? Keď je Diracov impuls v čase 0, tak je to rovné 1. Ale on je opozdený o TS period vzorkovania. A oneskorenie je E na mínus oneskorenie krát S. Čiže ten Diracov impuls oneskorený je E na mínus K krát TS krát tá jednotka. Ale tu tam nevidíme. Čiže keďže je tento Diracov impuls oneskorený, tak je to oneskorenie a krát Laplaceová transformácia jeho samotného, to je jednotka. No. A teraz, aby sa nám s tým jednoduchšie robilo, tak si zadefinujeme novú premennú Z a to bude... Počkajte, ešte mi tu chýba S-ko. Pardon. Čiže je to K krát perióda vzorkovania TS a krát tento argument S. Čiže definujme si Z ako E na perióda vzorkovania krát S. Čiže mohli by sme písať túto sumu. Mohli by sme písať od K sa rovná 0 do nekonečno. FK krát TS krát E na O krát blbosť krát Z na mínus K tu. No. Lebo toto tu je Z, čiže ostáva nám tá mínus K tu. A toto budeme volať Z transformáciou. Čiže túto Laplaceovú transformáciu vzorkovaného signálu, Laplaceovú transformáciu toho hviezdičkového signálu, budeme označovať ako FZ. Ano. Čiže bude to Z transformácia toho F s hviezdičkou T. Ano. Respektíve, už môžeme písať teraz kľudne aj toho pôvodného FT, lebo vieme, že to FT budeme vzorkovať. A je to teda dané ako suma pre K sa rovná 0 až nekonečno. F K T S krát Z na mínus K. Čiže toto je, tak ako sme mali definičný vzťah pre Laplaceovú transformáciu, to bol nejaký integrál, tak takýmto spôsobom sme si pomocou Laplaceovej transformácie odvodili definíciu Z transformácie. No na čo nám to je dobré? Čiže povedzme, skúsme si teraz získať obraz niektorých základných funkcií pomocou Z transformácie. Čiže máme jednotkový skok, ano, čiže UT bude 1, ak T je väčšie rovné 0 a 0 inak. Máme takýto jednotkový skok. A zaujímala by ma Z transformácia vzorkovaného jednotkového skoku. Čiže ako vyzerá tá funkcia? Tá funkcia vyzerá takto. No. V určitých periódach vzorkovania má hodnotu 1, inak ju nemá. To je vzorkovaný jednotkový skok. Čiže tá naša funkcia F, alebo teda to U, ale F, čiže F v nule sa rovná F v jednej sa rovná a tak ďalej, sa rovná jednej. Čiže Z transformácia ZFT bude nekonečný súčet K sa rovná 0 až nekonečno 1 krát Z na mínus K tu.
Ako by sme mohli tento nekonečný súčet zistiť? Skúsme si na začiatok nejaký konečný súčet. Čiže čomu sa bude rovnať súčet n členov, pre k sa rovná 0 až n, nejakého x na k tu. Skúsme to najprv takto jednoducho, aby sme sa aj toho mínusu. No čo je to? To je x na 0 plus x na 0 plus x na 1 plus x na 2 plus až plus x na n. Čiže je to súčet n členov geometrickej postupnosti. Je to geometrická postupnosť, lebo každý ďalší ten člen získame, keď ten predošlý vynásobíme x. Na to, aby som to čítal, čo môžeme urobiť? Skúsme celú túto sumu vynásobiť 1 minus x. 1 minus x krát tá suma sa bude rovnať čomu? Čiže najprv vynásobím túto pravú stranu jednotkou. Čiže dostávam to isté. A teraz, keď to vynásobím minus x, tak z tohto sa stane minus x na prvú, z tohto minus x na druhú, až minus x na n plus prvú. No a keď ich sčítam, túto pravú stranu, tak tieto stredné členy sa mi vykrátia a ostane mi, Karol, čo? Čiže ostane mi ten prvý člen z toho horného riadku a posledný člen z riadku dolného. Čiže ostane mi x na 0, tu je jednotka samozrejme, minus x n minus 1. Plus 1. Áno. A teda celý ten súčet získam, keď to vydelím tým 1 minus x. Čiže ten súčet tej postupnosti je 1 minus x n plus 1 lomeno 1 minus x. Súhlasí? Rozumiete? Čiže urobili sme takú fintu, aby sme z tohto n členného súčtu dostali len 2 členy a potom, keď to predelíme naspäť, tak opäť dostaneme ten pôvodný súčet. Čiže to je nejaký spôsob, akým sa dá odvodiť n členov, súčet n členov geometrickej postupnosti. A teraz by ma zaujímalo, čo sa stane, keď n pôjde do nekonečna. Lebo ja potrebujem urobiť nekonečný súčet. Čiže keď urobíme limitu Sn, kde n idúce do nekonečna, tak bude to limita 1 minus xn plus 1 lomeno 1 minus x, kde n idúce do nekonečna. Rozdielme si ten zlomok na 2, na tú prvú časť a na tú druhú časť. Čiže je to limita pre n idúce do nekonečna 1 lomeno 1 minus x a plus limita, a teda minus limita x na n plus 1 lomeno 1 minus x. Dobre. Takže na to, aby táto limita od n nezávisí, čiže to bude iba 1 lomeno 1 minus x, ale táto tu, aby bola konečná, tak si povieme, že nech x v absolútnej hodnote je menšie ako 1. No. Keď x bude menšie ako 1, tak jeho mocnina, keď n ide do nekonečna, pôjde kam? V nule, hej? Čiže keď máte nejaké číslo, ktoré je väčšie ako 1, umocňujete ho, tak ho rastie. Ale keď je číslo menšie ako 1, umocňujete, tak klesá k nule. Čiže celý tento člen mi vypadne. Pre n idúce do nekonečna bude tento čitateľ nulový.
A teda vidíme, že výsledok S nekonečno je 1 lomeno 1 minus x, ak x v absolútnej hodnote je menší ako 1. No, čiže čo je u nás? U nás máme k rovná sa 0 až nekonečno 1 lomeno z na k tu. 1 lomeno z to celé na k tu. No to je ten náš, tá naša suma. Čiže naše x je 1 lomeno z. Bo tu sme mali x na k tu. Čiže ak z v absolútnej hodnote bude väčší ako 1, tak mi tá suma bude konvergovať a výsledok bude teda koľko? Čiže za x si dosadím 1 lomeno z. Čiže bude to 1 lomeno 1 minus 1 lomeno z. Čiže Z-transformácia, keď to tým Z-kom predelím, teda sčítam, tak dostanem 1 lomeno Z minus 1 lomeno Z. A keď to upravím na jeden zlomok, tak dostanem Z lomeno Z minus 1. Čiže obraz jednotkového skoku, vzorkovaného jednotkového skoku Z-transformácii je Z lomeno Z minus 1. Čiže tak, ako sme mali jednotkový skok, že bol 1 lomeno S v Laplacovej transformácii, tak Z transformácii je to Z lomeno Z minus 1. Skúsme teraz mocninnú funkciu. Čiže mocnina funkcia nech je a na k tu, keď k je väčšie rovné nule, alebo 0, keď k je menšie ako 0. Takže ako bude vyzerať takáto funkcia? Čiže je to a na nultu plus teda ďalšia bude a na prvú, a na druhú, a na tretiu a tak ďalej. No to budú jednotlivé vzorkované, teraz už máme káčko, máme diskrétnu veličinu, čiže vlastne takto budú vyzerať. A teda jej Z-transformácia ZP bude suma, ako sme si povedali, K sa rovná 0 až nekonečno. A na K tu krát Z na minus K tu. Lebo to bude A na 0 tu krát Z na 0 tu plus A na prvú krát Z na prvú, Z na minus prvú a tak ďalej. To je Z obraz. Čiže môžeme to napísať, že je to suma K sa rovná 0 až nekonečno A lomeno Z to celé na K tu. Áno? Dobrá pripomienka. Už nie. Máme pokoj. Čiže máme to, už to je definované len pre diskrétne hodnoty k, kde k je celé číslo. No. Čiže opäť to naše x v tomto prípade je a lomeno z. No, čiže súčet nekonečného radu, keď sme mali x na k tu, je tento tu.
A keďže naše x je a lomeno z, tak tá z transformácia 1 lomeno 1 mínus a lomeno z. Čiže presne tým istým spôsobom, ak samozrejme to z, tak samozrejme sme v regióne konvergencie. Dobre. A teraz, čo s tým, upravme to zase na spoločný zlomok, čiže to je z minus a lomeno z, a to celé lomeno 1, čiže výsledok je z lomeno z minus a. Čiže a na k, tu čo ja viem, keby sme si sem napísali, tak vieme, že je to z lomeno z minus a. Skúsme zase spojitú, čo je veľmi, veľmi podobné ako a na k, len je to spojité. Čiže teraz to bude ft. Ft bude e na, ktorú sme dali, minus at krát funkcia 1t. Funkcia 1t, sme si hovorili aj na riadení procesov, je taká, ktorá je nulová, nulová pred a jednotková po. Čiže keď ju aplikujem na e na minus at, tak pred časom 0 to e na minus at nebude existovať, bude nulové. Čiže v tomto prípade zase z transformácia tej funkcie ft bude suma k sa rovná 0 až nekonečno. A teraz tu za ten čas t budeme dosadzovať, budeme si ju vzorkovať iba v periódach vzorkovania, čiže bude tam k krát perióda vzorkovania, kde k je 0, 1, 2, 3. Čiže tá pôvodná e na minus at, ktorá vyzerá nejako zrejme takto. Áno. Z nej si budeme brať len tieto body. Kde k je 0, 1, 2, 3, 4 a tak ďalej. A ten rozostup medzi nimi je daný časom periódy vzorkovania. Čiže je to funkčná hodnota v tom bode, je e na minus a krát a za čas dosadíme k krát perióda vzorkovania. No a potom tam bolo to z na minus k, tu znova ho napíšeme, ako z sme povedali, že je e na ts krát s, čiže je to e na minus k krát ts krát s. Čiže môžeme to káčko dať, káčko môžeme dať von. Suma k sa rovná 0 až nekonečno. V zátvorke mi ostane e na káčko, iba káčko, čiže minus ats krát e na ts krát s minus to celé na k tu. Vyňal som to káčko, som dal na zátvorku a to Ečko pospájame, čiže je to e na mínus ts krát a plus s to celé na káku. Potrebujem tam tie zetka, tak nič, blbosť. E na minus ats krát, a toto je z na minus prvú. To sa vnáka tu takto. Dobre. Aby som sa tých minusiek, aby som si ich lepšie predstavil, k sa rovná 0 až nekonečno, 1 lomeno, e na ats z to celé na k tu. A zase je to ten nekonečná suma
mi dáva tento vzorec, kde to naše X je tá zátvorka. Čiže výsledkom bude 1 lomeno 1 mínus a X je 1 lomeno E na A T S krát Z. Čiže keď to dáme na spoločného menovateľa, tak to bude 1 lomeno a v menovateľi bude E na A krát T S mínus krát Z mínus 1 lomeno E na A T S. Prehodím tento do čitateľa, aby som zrušil zlomok. E na A T S lomeno E na A T S krát Z mínus 1. Dobre, a môžeme to vydeliť aj čitateľa, aj menovateľa. Vynásobíme E na mínus ATS. E na mínus ATS. Máťa už nebudem potrebovať. Dostávame, že to je 1 lomeno Z mínus E na mínus ATS. Čiže toto bola diskrétna, keď sem dáme E na A, T, no, tak to bolo 1 lomeno S plus A v Laplaceovej transformácii a v Z transformácii je to 1. Tu bolo Z-ko v menovateli. Dobre. To Z-ko z menovateľa mi tu na vypadlo, že? Dobre. Čiže došlo do čitateľa. Ostalo v čitateli. Ďakujem. Odpoveď, kde je Z-ko? Je. Čiže Z lomeno Z minus E na minus A krát perióda. Prečo robím túto tabuľku, prečo robím slovník Z transformácie? Presne z tých istých dôvodov, ako sme si robili slovník Laplaceovej transformácie pri riadení procesov, na to, aby sme potom mohli miesto tých diferenciálnych teraz riešiť diferenčné rovnice. Čiže takýmto spôsobom by som mohol pokračovať ďalej. Čiže urobili sme si toto. Tieto dva. A hoci kde, tam vidíte, že to pokračuje ďalej. V ľubovoľnej knižke, ktorá sa týka diskrétnym riadením, nájdete túto tabuľku rozšírenú o množstvo ďalších článkov. Čiže ku každému pôvodnému spojitému signálu môžeme urobiť Laplaceovú transformáciu a keď budeme uvažovať, že tento spojitý signál je vzorkovaný s periódou vzorkovania TS, tak ku nemu môžeme definovať Z transformáciu. Takže čo budeme ďalej vedieť o Z transformácii? Budeme vedieť, že je to lineárna operácia. To znamená, keď budeme mať súčet dvoch funkcií, tak aj Z transformácia bude súčet Z transformácií tých dvoch funkcií. To je jasné z definičného vzťahu, ktorý som už zotrel, pretože je to vlastne nekonečný súčet, tak tie súčty môžete rozdeliť medzi dva. A budeme ďalej, tieto ostatné veci budeme robiť bez dôkazu, čiže ak chcete, tak v knižkách to nájdete aj s dôkazmi. Čo sa stane, keď funkciu oneskorím? No, keď funkciu oneskorím o k period vzorkovania, tak ju vynásobím z na minus k.
Čiže predstavte si oneskorenie, v spojitom prípade by to bolo čo? By to bola derivácia a integrál. Keď sme derivovali, tak sme to násobili s-kom a keď sme integrovali, tak sme to násobili 1 lomeno s, čiže s na minus prvú. Tak tomu v z-transformácii zodpovedajú posuny dopredu a dozadu. Aký pri integráli, určitý integrál vám vždy tam dá nejaké počiatočné podmienky, tak čiže toto tu by bolo ako keby tá derivácia, ideme dozadu, dáme tam, vlastne nie, no dobre, z na minus k tu, a pri, keď budeme robiť funkciu, ktorá ide dopredu, tá bude musieť uvažovať aj nejaké počiatočné podmienky a to budú tieto chvostíky. Ano? Čiže keď idete dopredu, tak tam bude z na k tu krát z transformácia funkcie, ale ešte tu bude nejaký chvostík funkčných hodnôt v čase 0, v čase 1, v čase 2 a tak ďalej. No, čiže keby sme napríklad napísali, ja viem, f v p plus 1 perióda vzorkovania, a budem to písať takto, aby to bolo jasnejšie, fk plus 1, tak to bude z krát fz a potom je tam mínus f i je 0, čiže f 0 krát z na 0. Áno, čiže takto bude vyzerať obraz funkcie, ktorá je o 1 posunutá. Alebo f pre k plus 2 z toho vzťahu je z na 2 krát fz mínus f 0 krát z na 0 mínus f 1 krát z na mínus prvú. A keď to roznásobíme, tak dostaneme, že to je z na druhú fz mínus z na druhú f0 a mínus z krát f1. No tá pôvodná bola z krát fz mínus z krát f0. Čiže tak, ako sme mali pri Laplaceovej transformácii, že to bolo funkciou počiatočnej podmienky a jej derivácii, tak pri z-transformácii to bude funkciou tej počiatočnej hodnote a k krokov dopredu. Čiže to sú posuny. Sú posuny. Dozadu sa bude fajn posúvať, pretože keď posúvame dozadu, tak pred časom 0 neboli žiadne počiatočné podmienky, tie sú nulové, tie sme predpokladali vždy, že začíname pred časom 0 je 0, preto sa vám tie chvostíky tu nastratili, ale dopredu už nejaké hodnoty v čase 1, 2, 3 tá funkcia bude mať. Dobre, a podobne ako sme mali vetu o počiatočnej hodnote a vetu o konečnej hodnote v spojitom prípade, tak ju máme aj v diskrétnom a opäť bez odvodenia. Čiže keď chcem vyrátať, čomu sa rovná v čase 0, tak to vyrátam ako limitu, keď z ide do nekonečna z tej funkcie fz. A keď chcem zistiť v čase nekonečno, tak si urobím pre z idúce do jednotky z z lomeno z minus 1 krát fz.